Milí diváci, aj dnes ma veľmi teší, že vás môžem privítať pri premiére hlavného spravodajstva Televízie Turiec. Uprostred týždňa máme pre vás pripravené napríklad aj tieto témy. Žiaci martinských škôl spoznávali prírodné bohatstvo Turca. Filmoví zanedenci natočili celovečerný dokumentárny film o histórii ZTS. Poštový úrad v Sučanoch bol zriadený pred 150 rokmi. V pondelok sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu stretli poslanci na májovom rokovaní Mestského zastupiteľstva. Rokovanie otvoril viceprimátor Milan Malík, ktorý hneď na úvod ospravedlnil primátora Andreja Hrnčiara z neúčasti, keďže v rovnakom čase prebiehalo mimoriadne rokovanie Národnej rady. Nasledovalo schválenie programu, v ktorom boli odsúhlasené viaceré zmeny. Hneď potom pred poslancov predstúpila prednostka Mestského úradu, ktorá predniesla tradičnú správu o plnení uznesení. Katarína Katinová informovala aj o uznesení a navrhovaných riešeniach k problematike holubov na severe. Poslanci pri schvaľovaní programu umožnili vystúpiť Petrovi Krajniakovi z platformy Modlitby za Martin. Ten prečítal list od zástupcu židovskej obce k zmenám a doplnkom číslo 7 k územnému plánu mesta. Konkrétne hovoril o území pri Národnom cintoríne, kde v minulosti stála židovská synagóga a pred 20 rokmi bola uzatvorená dohoda, podľa ktorej mali pozemky ostať vyhlásené za pamätné a pietné miesto. Peter Krajniak poprosil poslancov, aby neumožnili akúkoľvek výstavbu na tomto území, pričom viacerí poslanci sa s touto požiadavkou stotožnili. Ďalej si zastupitelia vypočuli správy o minuloročnej činnosti a hospodárení neziskovej organizácie Matra či Televízie Turiec. Ivana Bobrovská informovala o zapojení sa do projektu oprav telocvičných v základných školách. Konkrétne, ak bude mesto úspešné, žiaci základných škôl na uliciach Priehradná, Dolinského či Gorkého sa budú môcť tešiť na zrekonštruované telocvične či nový mobiliár. Diskusie si vyžiadal bod, ktorý predložil predseda sociálno-zdravotnej komisie na udelenie mimoriadnej dotácie pre jasle ako u mami. Poslanci dali aj tomuto návrhu zelenú a pri zmene rozpočtu na tento účel vyčlenili aj finančné prostriedky. Najdôležitejším bodom pondelkového rokovania bola prvá zmena tohto ročného rozpočtu. Došlo k navýšeniu finančných prostriedkov na príjmovej strane rozpočtu vo výške takmer 1 milión eur a tieto prostriedky budú následne rozdelené do výdavkovej časti, tak aby bol celkový rozpočet vyrovnaný. Vo výdavkovej časti boli ďalej financie vyčlenené na propagáciu mesta pri príležitosti z tého výročia Martinskej deklarácie. Prijaté bolo uznesenie ekonomickej komisie na navýšenie finančných prostriedkov v prospech kultúrnej scény na plánovaný septembrový hudobný festival. Slovo si v tomto bode vypýtali viacerí poslanci, ktorí sa nestotožnili s výberom interpretov. Poslanci ďalej schválili zvýšenie dotácie pre materské školy o takmer 40 000 eur a viac ako 100 000 pôjde do viacerých základných škôl na odstránenie havarijného stavu. 100 000 bolo vyčlenených zároveň aj pre sociálnu oblasť. Predložený bol aj návrh na rekonštrukciu elektroinštalácie v budove Mestského úradu vo výške 120 000 eur. Dôležitým bodom hlavne pre naše susedné mesto Vrútky bola žiadosť o prehodnotenie percentuálneho rozdelenia straty vo verejnom záujme vo financovaní mestskej hromadnej dopravy. Kým v súčasnosti predstavuje Vrútocký podiel niečo málo cez 11%, poslanci sa po diskusiách stotožnili s návrhom na zníženie Vrútockého podielu na 7,5%. Zaujímavým bol aj bod Rôzne, kde opäť okrem poslancov vystúpili aj viacerí vopred prihlásení občania. Milí diváci, ako tradične vám Televízia Turiec ponúka hneď dve reprízy pondelkového rokovania. Jednu odvysielame vo štvrtok od 9. hodiny ráno a tú druhú v sobotu od 12. hodiny a 45. minúty popoludní. Okrem toho vám dávame do pozornosti aj webovú stránku Televízie Turiec, kde je celý záznam z rokovania už v týchto chvíľach k dispozícii. Pri príležitosti 70. výročia položenia základného kameňa závodu Kryváň ČKD v turčianskom Svetom Martine bola v piatok večer v kine Strojár uvedená premiéra dokumentárneho filmu s názvom ZTS Martin od A po Z. Dokument ZTS Martin od A po Z si prišlo pozrieť množstvo bývalých zamestnancov tohto podniku či zástupcovia politickej, hospodárskej a kultúrnej sféry. Premiérový večer praskalo kino Strojár doslova vo švíkoch. Dnešná situácia ukazuje, že to bola naozaj významná história nášho mesta, pretože som sám prekvapený, že koľko ľudí prišlo na dokumentárny film. Je to viacej ako na kasový americký trhák. Myšlienka zrealizovať dokument o strojárskom kolose vzýšla od predstaviteľov občianskeho združenia Turiec Film. V podstate tá myšlienka u mňa bola strašne dlho, lebo ja som pracoval v ZTS-ke vo videoštúdiu, ale
Taký zlom nastal, keď som oslovil Milana Novotného a sme spolu do toho išli. Filmári pracovali na dokumente 1,5 roka. Získať materiál k tvorbe dokumentu nebolo vôbec jednoduché. Bol to obrovský problém, pretože v fabrike sa nesmelo filmovať, nesmelo sa fotografovať, čo bolo, pretože tam bol silný špeciál a hlavne sa nesmeli výrobné linky fotografovať. Film vznikol aj vďaka mnohým ďalším archívom, múzeám či školám a takisto za pomoci občianskych združení. Archív Ostravsko-Karvinských dolov v Ostrave nám dal 16 mm filmy na skenovanie, čo získali sme banské lokomotívy priamo v bani. Tanky sme natáčali vo vojenskom priestore na Záhori. Dokumentárny film predstavil bývalú strojárskú výrobu. K turčianským strojárňam boli v minulosti pričlenené aj externé závody v Trstenej, Námestove, Malackách, Hlučenci, Prakovciach a Hliníku nad Hronom. Viac ako polstoročie tak ovplyvňovala ZTS-ka celkový hospodársky a celospoločenský vývoj. Významný strojársky producent a exportér poskytoval prácu tisíckam ľudí. Od roku 1955 som odrobil v strojárnach 43 rokov. Pre mňa to bol výhoda celá táto, že kolektív bol, robota bola, ľudia boli, zamestnanie mal každý, kto chce, urobil, zarobil. Môj otec tam robil celý život v podstate od začiatku po škole až do dôchodku. Ja napríklad som tam absolvovala prax, z Martinského gymnázia, to neviem, či terajší študenti vôbec tušia, že sme tam chodili na prax. Ja som z ETS, alebo turčiansky strojárňach, odpracoval 34 rokov, nastúpil som v 70. roku a z priemyslovky sme boli takí, že sme si mohli vybrať normovača, technológa, kadejaké profesie. Ja som vyrastala vlastne v tej dobe, rodičia boli obidvaja zamestnaní, tak viem, že hlavne boli čo zetory, tanky, neviem, taká pásová výroba. Bol to podnik, ktorý zasiahol do všetkých sfér života v meste Martin. A značka ZTS Martin bola v tašom Československu značkou prominentnou. Značkou, ktorá bola za rukou jednak kvality po stránke výrobkov a produktov, ale po stránke tzv. Nadstavby, ako sa tedy hovorilo, to znamená to rozmachu spoločenského, kultúrneho, školského a športového života. Martinské strojárne zanechali nezmazateľnú stopu v životoch mnohých ľudí a zároveň vychovali celé generácie strojárov. A to je najväčšie dedičstvo, ktoré sa zachovalo do dnešných dní. Fabrika, jednak to, čo tu zostalo po fabrike, je to vybudované mesto, ale zostala tu veľmi dôležitá vec a to je ten genius loci, to je ten duch strojárstva. V priestoroch bývalej ZTS by mala byť opätovne postupom času oživená ďalšia línia strojárskej výroby. V tomto priestore už je usídlených niekoľko firiem, niektoré haly sa búrajú, sa obnovujú a vyzerá to tak, že sa to postupne dá znova, aj keď s iným sortimentom, s inými vlastníkmi dochodu. A predpokladám, že pri tom tempe, ktoré je a pri tej spolupráci s mestom, za 4-5 rokov z toho bude pekné priemyselné centrum, blízko centra Martina. Vo vestibule Domu odborov strojár bola súčasne inštalovaná výstava modelov či dobových fotografií z jednotlivých závodov. Žiaci základných škôl sa mali už po druhýkrát možnosť Kine Moskva dozvedieť o mnohých výnimočnostiach nášho regiónu. Spoznávajte prírodné bohatstvo Turca. S touto vetou, respektíve s touto prosbou sa na žiakov základných škôl už po druhý raz obrátili organizátori veľmi zaujímavého podujatia. V rámci toho bolo predstavených hneď niekoľko špecifík, ktoré sú charakteristické pre náš turčiansky región, respektíve ktoré ho robia výnimočným. Tým najväčším bohatstvom, to vlastne hovoríme veľmi často, sú zásoby kvalitnej pitnej vody. No ale tie by tu samozrejme neboli, keby sme neboli obklopení pohoriami veľké malé Fatry, kde sa táto voda rodí. No a tie pohoria samozrejme skrývajú mnoho ďalších krás a atrakcií prírodných a prírodného bohatstva. No, takže to sa všetko v podstate predstavuje. V prvej
časti premietname také audiovizuálne pásmo, ktoré sme vytvorili spolu s pánom žiakom z Veľkej Fatry, ktoré sa nazýva Veľká Fatra krásna a tajomná. A to je naozaj o prírodných krásach Veľkej Fatry. No potom premietame film Zdravá voda z Turčianskej záhradky, tak to je zase o tej vode, ktorá sa v tomto prostredí rodí. No a treťou takou časťou je zase príroda pre šport a pohyb. A tam zase pán Krištofy, reprezentant v horolezectve, hovorí o tom, ako sa dá táto okolitá príroda zmysluplne využiť aj pre ten šport. Okrem toho pracovníci z Veľkej Fatry predstavili projekt, ktorý ponúka online prenosy z rôznych lokalít Veľkej Fatry, prostredníctvom ktorých môžu ľudia sledovať, čo v danom momente robia medvede, diviaky či iná zver. Končí to takým minikvízom, kde vlastne kladieme otázky, tá moderátor Vodník Šľubko kladie otázky deťom, čo si zapamätali, kto odpovie, dostáva ceny. Povedzte názov najmladšieho národného parku na Slovensku. Tu som videl ruku hore, poď mladý muž sem k nám. Vieš správnu odpoveď? Si si istý? Ako sa voláš? Martin. Je to správna odpoveď? Určite to je správna odpoveď. A aký je teda najmladší národný park na Slovensku? Veľká Fatra. Je to správne? Áno, takže obrovský potles pre Martina. Čo obecne vieme, aké krásy máme tu v našom turčianskom regióne? No, ako, to je ťažko na to odpovedať, pretože my, čo sa tomu venujeme, my si myslíme, že to vedia všetci, ale práve preto robíme takéto podujatie, lebo sme prišli na to, že naozaj nie je to zase až také veľké percento ľudí, ktorí by vedeli o tých krásach, vedeli o tom bohatstve a vedeli to aj oceniť. Takže o toto nám práve ide a preto pre deti, aby od toho útleho veku nejako cítili tú krásu a to bohatstvo, čím sme obklopení, aby to teda si vedeli vážiť a vedeli proste aj chrániť a využívať. Stretávate sa s tým, že tie deti sú naozaj aktívne, že sa o tú problematiku zaujímajú, alebo iba prídu a posedia si, ako to na mnohých podujatiach býva? No v podstate toto je druhé podujatie a na prvom sme mali žiakov zo základnej školy Hurbanova a ja som sám bol veľmi milo prekvapený reakciami, pozornosťou a potom aj tým nejakým ohlasom, takže dúfam, že dnes sa to zopakuje, že to bude také isté aspoň. V Slovenskej národnej knižnici sa minulotýždňový útorok niesol v znamení najznámejšej čínskej dynastie Mingov. Hlavnou postavou celého podujatia, ktoré bolo určené stredoškolákom, bola Marina Čarnogurská, teda autorka knihy Mingovia v príbehoch a histórii. Kniha poprvý raz, dokonca i v čínskych dejinách, ponúka detailné opisy osudov tejto najznámejšej čínskej dynastie na pozadí histórie a osudov krajiny. Myslím, že ešte si dosť na Slovensku neuvedomujeme, že už skončilo to také dlhé obdobie eurocentrizmu, kedy sme si mysleli, že svetová kultúra, to je len západná, európska kultúra, my sme tí najmúdrejší a proste Európu nikto neprevýši. Dnes sa svet otvoril vzájomne a teda vzájomne sa musíme rešpektovať. Toto je podľa slov Mariny Čarnogurskej dôležité najmä preto, aby nevznikali ďalšie obrovské svetové konflikty, neraz končiace mimoriadne tragicky. Práve kontakt, spolupráca a pochopenie veľkých krajín, ako je Čína či India, môžu týmto katastrofám zabrániť. To nadobudnutie rešpektu a úcty však nejde bez toho, aby sme poznali kultúrne či životné hodnoty tej ktorej krajiny. No a podľa slov tejto významnej historičky, ten všeobecný obdiv k dynastii Mingov by mal byť na mieste. Si zaslúžia nielen obdiv môj, ale zaslúžia si, aby ľudia, povedzme aj zo Slovenska, ktorí prichádzajú do Číny, aby mali ten náboj obdivu v sebe a to sa práve dá dosiahnuť len takýmito publikáciami. Hey,
Kniha od autorky Mariny Čarnogórskej je doplnená fotografiami Petra Čaplického, ktoré ponúkajú čitateľom nádherné zábery z tejto pre mnohých z nás exotickej krajiny. Slávnostného krstu knihy sa mimochodom zúčastnil aj veľvyslanec Čínskej ľudovej republiky na Slovensku Lin Lin, ktorý sám zdôraznil, že ide o veľmi unikátne dielo. Pokrstený výtlačok bude uložený pre ďalšie generácie v Slovenskej národnej knižnici. Dôležitým momentom v živote tejto významnej publikácie bude rovnako skutočnosť, že jeden jej výtlačok plánujem ako dar na jeseň osobne odovzdať Čínskej národnej knižnici v Pekingu v rámci svojej pracovnej cesty pri príležitosti založenia Únie knižnic Číny a krajín Strednej a Východnej Európy, ktorá bude platformou na ďalší rozvoj kultúrnej spolupráce medzi našimi krajinami. Samotný krst bol oproti mnohým ďalším veľmi výnimočný. Krstilo sa totiž zlatými paralympijskými medailami z Pekingu. Publikáciu krstili medailisti Jan Riapoš, Miroslav Jambor a Veronika Vadovičová, ktorá sa stala vôbec prvou víťazkou pekingskej paralympiády v roku 2008. Dôvodom ich prítomnosti bol fakt, že práve paralympijská marketingová spoločnosť stojí za vydaním publikácie v náklade 1000 kusov. Poštrngáme tú knihu, nech sa jej darí. Nech má veľký výsledok. Je to kniha, ktorá je veľmi vzácna, mapuje históriu. Ak chceme poznať budúcnosť, je dôležité, aby sme poznali históriu nielen tú slovenskú, ale aj tú medzinárodnú. A je práve 10 rokov od konania olympijských a paralympijských hier v Pekingu. V roku 2008 Čína prvýkrát organizovala olympijské a paralympijské hry. Slovensko reprezentovalo na týchto hrách veľa úspešných športovcov a na vrchol pomyselného olympu sa podarilo nám doplávať alebo dobojovať, vybojovať 6 medailí. Nebola dôkladne detailne táto dynastia ani v Číne spracovaná, popri mimo vedeckých, samozrejme, vedecké inštitúcie, historický ústav čínsky spracováva podrobne, ale to nie je pre širokú verejnosť, to sú vedecké publikácie. Takže dúfajme, že sa rôznymi už pár exemplárov sa už do Číny dostalo. Dúfajme, že proste vzbudí záujem a že budú chcieť ju preložiť do čínštiny. V susedných Sučanoch si v utorok popoludní vo veľkom štýle pripomenuli tamojšiu poštu. Sučany nie len, že patria, ale vždy patrili medzi najväčšie obce v Turcii, no ešte v prvej polovici 19. storočia, rovnako ako mesto Martin, nemali poštu. Od roku 1553 cez Turiec viedla poštová cesta z Viedne do Sedmohradska. V tom čase boli zriadené prvé poštové stanice v Rudne, Žabok, Rekoha v Nolčove. Pre obce Dolného Turca poskytovala služby práve Nolčovská poštová stanica, ktorá niekoľko storočí plnila komunikačné spojenie obyvateľov nielen s blízkym, ale aj vzdialenejším okolím. Poštová stanica v Nolčove bola v roku 1845 zrušená, aby ju nahradila stanica v Turanoch. Tá sučianska na seba ešte nechala nejaký ten rok čakať. Bola zriadená 29. maja 1868 ako v poradí 6. pošta v Turcii. Bola to pošta výborná, ktorá obhospodarovala poštové obvody. Patrili tam Klačany, Štiavnička, Konské, Podhradie. Postupne, keď tam sa zriadovali pošty, tak tie obvody sa zužovali. No a tak to ide kolom dokola. Dodnes. Aký význam vtedy plnila teda tá pošta? Okrem toho, čo ste už spomenuli, alebo teda respektíve, čo by bolo, keby tu vtedy tá pošta nebola? Veľmi pekná otázka, čo by bolo, keby tá pošta nebola, tak obávam sa, že by tu toho veľa nebolo. A síce prečo? Poviem vám dôvod. Uhorská správa Ministerstvo obchodu v Budapešti rozhodlo, že Sučany budú mať zriadenú poštu a dali prednosť pred vrútkami. Prečo? Pretože bolo potrebné na hlavnú cestu magistrálu Kaša Oderberg, čiže Bohumín, Košice,
urobiť odbočku. Tam mala byť zozvolená na túto hlavnú cestu. Lenže vtedajšie predstavenstvo Sučian povedalo, my tu nechceme železničný úzol. A tak išiel do Vrútok, Vrútky prijali. Tieto skutočnosti mali za následok, že do Sučian sa aj po spustení železničnej prepravy cez Sučany v roku 1872 pošta doručovala dostavníkom. Zmena nastala až zriadením železničnej zastávky o 8 rokov neskôr. Pošta niekedy plnila skutočne, dá sa povedať, všetko, pretože okrem toho, že tu bol zriadený poštový úrad, onedlho bol zriadený v roku 1872, myslím, mám to niekde napísané, telegrafný úrad. Potom v roku 1903 tunajší majiteľ parotehelne Šulc na vlastné náklady nechal zriadiť telefón a síce prípojka išla z Vrútok do Sučian. Funkčný bol od roku 1907. Takže ozaj plnilo sa tu všetko možné. Dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu v Sučanoch a práve pri takejto vzácnej príležitosti, pri takomto vzácnom jubileu výročí, 150. výročí pošty v Sučanoch. Jubileum. Každé jubileum vlastne prináša taký vďačný okamih, vďačnú chvíľu na to, aby sme pospomínali, aby sme sa pozreli dozadu, aby sme urobili určitú inventúru. Tu za vami vidíme jeden stôl, kde sú, mám pocit, veľmi vzácne predmety. Áno, toto sú z múzea, sú to zo súkromného múzea, pretože keby žiadali sa na takéto podujatia zo štátneho múzea z Banskej Bystrice, treba podpisovať, vypisovať, reverzia, čo ja viem, čo všetko. A takto zo súkromného múzea môžeme dať predmety, ktoré zbieram 50 rokov a mám teda také súkromné múzeum v jednej dedinke a tam sa to zhromažďuje. Bolo to prvé múzeum, založené v roku 1981, a teraz pozor, štátne múzeum v Banskej Bystrice bolo založené až v roku 2002. Pri príležitosti 150. výročia od založenia pošty v Sučanoch sa konala jednak prednáška doktora Ota Gáťu, alebo si mohli návštevníci pozrieť skutočne historické a hodnotné predmety z jeho súkromného archívu. Okrem toho, tento významný rok bude pripomínať aj príležitostná pečiatka, navrhnutá Ľubicou Karasovou práve pri príležitosti výročia zriadenia pošty. Milí diváci, v závere dnešného spravodajstva vám chcem dať do pozornosti, že už tento piatok si budeme pripomínať Medzinárodný deň detí. A v tento deň sme si pre vás v našej redakcii pripravili malé prekvapenie. Viac sa dozviete už tento piatok. Zatiaľ vám prajem krásny zvyšok týždňa a dovidenia.